Jedni sa radovali, druhí plakali. Taká je krása, ale aj neúprosnosť futbalu. Finále Ligy majstrov medzi Realom Madrid a madridským Atletikom bolo napínavé a dlhé. To, že v ňom zvíťazil Real Madrid, už zrejme viete. Dvojnásobný dôvod na radosť mal včera kouč Pusiniek Zinedine Zidane. Prečo, zistíte v športových novinách. Ešte raz pekný večer, vitajte pri športe. Slovenskí futbaloví reprezentanti absolvovali dnes predposlednú zápasovú previerku pred Eurom, a to proti súperovi najťažšieho kalibru. V Augsburgu si zmerali sily s úradujúcimi majstrami sveta, Nemcami. Veľké madridské finále Ligy majstrov ovládol Real. Pusinky získali ušatú trofej na úkor mestského rivala Atletika, ktorého zdolali po dramatickom penaltovom rozstrele. O 11. triumfe bieleho baletu v najprestížnejšej klubovej súťaži rozhodla jeho najväčšia hviezda Cristiano Ronaldo. Havária Joelena Palmera v úvode pretekov, chyba mechanikov Red Bullu, súboj tímových kolegov z Mercedesu a triumf Lewisa Hamiltona. Taká bola dnešná upršaná 6. veľká cena Formuly 1 v Monaku. Vo finále Stanley Cupu sa stretnú dva týmy, ktoré na začiatku sezóny netipoval na víťazstvo zrejme nikto. Tréneri Pittsburghu aj San Jose však na vyraďovaciu časť namiešali víťaznú zostavu, ktorá je postavená na mladých golmanoch. Playoff vrcholí aj v basketbalovej NBA, no finálovú dvojicu ešte nepoznáme. Oklahoma sa mohla pridať ku Clevelandu, ale proti obhajcovi trofeje Golden State Warriors nevyužila ani druhý postupový mečbal. Slovenský štvorkajak pred olympiádou v Riu potvrdil dobrú formu. Denis Mišák, Erik Vlček, Juraj Tar a Tibor Linka obsadili v pretekoch na 1000 metrov v rámci Svetového pohára v Račiciach tretie miesto. Zvíťazili Nemci, druhé bolo kvarteto Austrálie. Najpopulárnejšie ligy na starom kontinente už poznajú svojich víťazov. Major League Soccer v Zámorí je v plnom prúde. V zápase Montrealu s LA Galaxy proti sebe nastúpili bývalí rivali z anglickej Premier League Didier Drogba a Steven Gerrard. No a ideme na domáce trávniky. Vo Frajerovi na záver uvidíte krásne góly zo zápasu druhej triedy Liptovského futbalového zväzu, v ktorom OFK Liptovská Lužná zdolala TJ družstevník Štiavnička 6-0. Komédia Dospeláci 2 vám, verím, urobí dobrú náladu v predvečer nového týždňa. Majte sa pekne, dovidenia.